Nemôžem uveriť, že po 2 mesiacoch kráčam opäť do školy. Dni oddychu, slnka a zabavy ubehli tak rýchlo, až sa mi zdá, že to bolo len včera, keď začali. Ale dnes je tu nový začiatok, nové knihy a nové zážitky. Ja už som pripravená vykročiť, no rozmýšľam, sú pripravení aj moji spolužiaci. Poďme sa pozrieť, či ešte náhodou nespia v triede. Prázdniny skončili, už je september, začiatok nového školského roka. A teraz mi povedzte, čo vás čaká tento nový školský rok? My si zopakujeme všetky písmenka. Budeme písať vety. Budeme čítať krátke príbehy. Budeme počítať príklady. A čo vy, tretiaci? Na hodinách matematiky sa pustíme do násobilky. Objavovať živú a neživú, prírodu a skúmať. Prírodné javy budeme na hodinách prírodovedy. A čo vy, štvrtáci? Svet, fantázie, farieb a rôznu výtvarných technik budeme objavovať na hodinách výtvarnej výchovy. Poznávať planéty či patrať po tom, ako funguje ľudské telo, budeme na hodinách prírodovedy. Na hodinách telesnej výchovy nám pani učiteľka bude pomáhať rozvíjať pohybové schopnosti a športové zručnosti. Podporovať zdravší životný štýl a budovať správne stravovacie návyky nám pomôže pani učiteľka na hodinách predmetu Viem, čo zjem. Naša zvedavosť bude super hrdinský dar. Sme pripravení na nové výzvy. Tešíme sa na nové exkurzie, výlety a zážitky. Učíme sa nie pre školu, ale pre život. Ste žiakom našej školy alebo fanúšikom našej stránky? Potom ste na správnom mieste. Sledujte nás a buďte v obraze o všetkých zaujímavých aktivitách, akciách a úspechov našich žiakov. Spoločne tvoríme školu plnú radosti, poznania a priateľstiev.